Uprostred námestia, pred zhrozeným otcom a prekvapeným mestom, sa mladý František vyzlečie úplne do naha. V tejto chvíli sa zrieka všetkého, aby mohol začať nový, úplne iný život. Poďte sa pozrieť na príbeh svätého Františka z Asízy, na príbeh muža, ktorý sa odvážil žiť podľa Evanjelia. Na slnečných svahoch talianskeho Asízy okolo roku 1182 sa v dome bohatého obchodníka narodil chlapec. Jeho otec však v tom čase nebol doma. Bol na jednej zo svojich mnohých ciest za obchodom. Keďže otec nebol doma a deti sa v tých časoch krstili už pár dní po narodení, matka mu sama dala meno Giovanni, v preklade Ján, podľa svätého Jána Krstiteľa. Otec však po návrate s menom Giovanni vôbec nebol spokojný. Začal preto svojho syna volať Francesco, v taliančine Francúz. Obrazne povedané malý Francúz. Francúzsko mal totiž Františkov otec veľmi rád. Práve tam obchodoval a tam aj zbohatol. A tak malý Giovanni dostáva meno František. Meno, pod ktorým ho pozná celý svet. Františkov otec bol prísny, tvrdý a cieľavedomý muž, ktorému záležalo na postavení, vážnosti a úspechu. Jeho matka bola jeho opakom, plná viery, dobroty a súcitu. František tak už od detstva kráčal dvoma úplne odlišnými cestami. Jedna cesta bola cesta obchodu, po ktorej ho viedol jeho otec. Tá druhá cesta bola cesta viery, ktorú mu otvárala jeho matka. A ako František rástol, čoraz jasnejšie vnímal, ako sa tieto dve cesty v jeho vnútri bijú o jeho srdce. Poďme však pekne postupne. V čase, keď František dospieval, zdalo sa, že celý svet mu leží pri nohách. Hudba, smiech, víno a priatelia ho sprevádzali na každom kroku. Bol kráľom bujarých večierkov, miláčikom žien a symbolom bezstarostnej mladosti. No práve uprostred tohto hlučného sveta radovánok v ňom začínala postupne rásť túžba po niečom hlbšom. Už počas svojej bezstarostnej mladosti sa František zvykol zastaviť pri chudobných a podelil sa s nimi o peniaze, šaty, jedlo či čokoľvek iné, čo mal práve pri sebe. Jeden z týchto momentov je zobrazený aj na tejto freske. Mladý František tu práve daruje svoj drahý plášť chudobnému. Františkovo srdce tak už od mladosti hľadalo niečo viac, než len zábavu, bohatstvo a slávu. Prišiel však rok 1202 a začala sa vojna medzi mestami Asízy a Perúgiou. 20-ročný František odchádza do boja s túžbou po sláve a hrdinstve. Veril, že sa vráti ako rytier a získa tak obrovské uznanie. Namiesto víťazstva však prichádza krutá porážka. František padá do zajatia a celý rok prežíva v temnej, špinavej cele, v chorobe, v chlade a beznádeji. A práve tento jediný rok, ktorý prežil v zajatí, zmenil jeho vnútro viac, než všetky dlhé roky predtým, kedy žil v prepichu a luxuse. Keď sa František po roku zajatia vracia domov, prechádza obdobím veľkej vnútornej krízy. Svet, ktorý kedysi miloval, sa mu zrazu zdá úplne prázdny. Hostiny, ktoré ho kedysi tešili, mu teraz prídu ako bez duše. Drahé šaty, na ktoré bol hrdý, ako by úplne stratili význam. V jeho srdci tak rástol veľký nepokoj, ktorý už nedokázal umlčať. Ako by ho niečo volalo úplne iným smerom. Otec si túto premenu mladého Františka všíma a začína mať strach, že syn zničí dobré meno rodiny a aj prosperujúci obchod. V snahe napraviť svojho syna ho zamyká do tmavej pivnice ich domu. Matka však vidí vo Františkových očiach niečo iné než vzdor a tak ho tajne vyslobodí, čo dodnes symbolizuje reťaz v jej rukách na tomto súsoší Františkových rodičov v Asízi. Napriek tomuto všetkému sa mladý František ešte raz pokúsi hľadať slávu. Chce odísť do ďalšej vojny a dúfa, že tentoraz sa dočká veľkého víťazstva, cti a obdivu rytiera. No práve na tejto jeho ceste ho zastaví zvláštny sen. František vo svojom sne vidí nádherný palác plný zbraní a štítov, ktoré sú ozdobené krížmi. Nie sú však pripravené pre bežného vojaka.
ale pre Božieho služobníka. A práve v tomto sne František počuje aj hlas, ktorý k nemu prehovorí a povie: František, kto ti môže dať viac? Pán alebo sluha? Pán, odpovie František. Prečo teda opúšťaš pána, aby si slúžil sluhom? František sa zobudí otrasený. Svoju vojenskú výpravu okamžite ukončí a vracia sa domov hlboko dotknutý. Nepokoj v jeho srdci je už neznesiteľný. Čím viac sa ho snaží umlčať smiechom a zábavou, tým jasnejšie cíti, že Boh ho volá. Ako sám František neskôr napísal: v tých dňoch som sa prvýkrát úprimne začal obracať k Bohu a pýtať sa ho, ako mám žiť. Raz, keď sa František prechádzal po svahu pod mestom, zastavil sa pri malom schátranom kostolíku San Damiano. Strecha sa prepadávala, múry boli popraskané, oltár pokrytý prachom. Kostol vyzeral, ako by sa mal každú chvíľu zrútiť. František vošiel dnu, padá na kolená a pred starým krížom prosí v modlitbe Boha, aby mu ukázal cestu. A vtedy, v tichu starého kostola, opäť počuje hlas, ktorý k nemu prehovorí: František, choď a oprav môj dom, lebo ako vidíš, celý sa rozpadá. Tieto slová mu preniknú až do hĺbky duše a je presvedčený, že Pán hovorí o tomto malom zničenom kostolíku. I hneď začne opravovať múry schátraného kostola, no vtedy František ešte vôbec netušil, že Kristus ho nevolá len opraviť San Damiano, ale volá ho k omnoho väčšej úlohe. Volá ho obnoviť celú cirkev. Zatiaľ, čo František deň za dňom obnovuje starý kostol, jeho otec cíti, že prichádza o syna. Napätie medzi nimi narastá, až napokon vyvrcholí do tejto chvíle, ktorá je zobrazená na tejto freske, ktorú sme si ukázali aj v úvode tohto videa. Mladý, 24-ročný František stojí pred otcom, biskupom a celým mestom. Bez váhania sa vzdáva všetkého: mena, majetku, dedičstva a aj otcovskej ochrany. Pred zrakmi zhromaždených zostáva úplne nahý. Ako však píše jeho prvý životopisec Tomáš z Celána, ktorý Františka osobne poznal, v tej chvíli František prežíval hlbokú duchovnú radosť a vnútornú slobodu. Ako by až teraz naozaj našiel sám seba. Biskup, dojatý jeho rozhodnutím, k nemu pristúpi a prikrýva ho svojim plášťom, na znak, že cirkev príjma Františka medzi svojich. Mladý František sa takto definitívne lúči s otcovským domom aj so svojím starým životom, ktorý doteraz viedol. Z Asízy odchádza bosý, ale naplnený pokojom. František tak začína nový život v radikálnej chudobe. Opravuje schátrané a opustené kostoly v okolí Asízy a pomáha chudobným. V jednoduchosti, tichu a chudobe nachádza nový zmysel života. No práve vtedy sa pred ním objavuje ďalšia veľká skúška. Stále je tu totiž niečo, čo v ňom vyvoláva hlboký odpor. Sú to malomocní. Len pohľad na nich v ňom vzbudzuje hrôzu, ktorej sa zatiaľ nedokáže nejako postaviť. Až raz, keď kráča po prašnej ceste nedaleko Asízy, zbadá jedného z nich. Telo pokryté ranami, tvár znetvorená chorobou. František sa inštinktívne odvráti, no v tej chvíli sa v ňom čosi pohne. Zosadne z koňa, pristúpi k malomocnému, objíme ho a poboská. Bol to okamih, o ktorom sám František neskôr vo svojom testamente napísal toto. To, čo bolo horké, sa mi zmenilo na sladkosť duše i tela. Od tejto chvíle František začína chodiť medzi malomocných. Umýva im rany, pomáha im v ich veľkom trápení a nazýva ich bratmi. Františkov život sa tak postupne radikálne mení. Nielen však vo vnútri, ale aj navonok. Po uliciach chodí s piesňou na perách, káže ľuďom na trhoviskách a prináša nádej všade tam, kde ju ľudia stratili. Kým kňazi v kostoloch vtedy hovorili zložito a po latinsky, František rozpráva rečou obyčajných ľudí. Jednoducho, úprimne, zo srdca. Jeho slová tak prirodzene a autenticky spájajú živú vieru s každodenným životom. František si nevybral samotu medzi kláštornými múrmi.
Žil medzi ľuďmi, slúžil im, povzbudzoval ich a prinášal radosť, ktorá premieňala ich srdcia. František cítil obrovskú lásku nielen k ľuďom, ale aj ku každému Božiemu stvoreniu. Všetko okolo seba vnímal ako dar. Slnko, vietor, vodu aj zem. Táto freska zachytáva chvíľu, kedy František káže dokonca aj vtákom. Jednoducho videl Boha v každej živej bytosti, v celej prírode a v celom stvorenstve. A túto svoju obrovskú radosť zo stvorenia neskôr, ako uvidíte aj v tomto videu, pretaví do svojej najznámejšej piesne. K tomu sa však ešte dostaneme. Františkov život začal priťahovať čoraz viac ľudí. Videli v ňom človeka, ktorý naozaj žije to, čo iní len kážu. Postupne sa k nemu pridávali muži, ktorí hľadali šťastie. Nie však v bohatstve, ale v službe druhým. Spolu sa modlili, pracovali a pomáhali chudobným, chorým i opusteným. Ohlasovali pokánie, no nie však veľkými slovami, ale tichým príkladom vlastného života. František ich nazýval fratres minores, menší bratia, pretože nechceli byť mocní, ale malí. Chceli žiť z lásky, nie z majetku. Ich prvé spoločenstvo vyrastá pri malej kaplnke nazývanej Porciuncula, nedaleko Asizi. Bratia bývali okolo malej kaplnky v skromných chatrčiach, ktoré si sami postavili a delili sa o všetko. A práve táto Porciuncula sa stala srdcom Františkovho duchovného života. Miestom, z ktorého postupne vyrástlo veľké Františkovo dielo, ktoré si v tomto videu spoločne odhalujeme. Na jar v roku 1209 sa spolu s 11 bratmi vydal František z Asizi do Ríma. Bratia chceli získať pápežské schválenie pre svoj spôsob života podľa Evanjelia. Z Asizi išli pešo, cestou spievali žalmy, prosili o kúsok chleba a kamkoľvek prišli, prinášali so sebou pokoj a radosť, ktoré z nich vyžarovali. Keď František vstúpil do Lateránskeho paláca, bol bosý, oblečený len v jednoduchej tunike a z jeho tváre vyžarovala pokora. Nepriniesol pápežovi žiadne zložité právne listiny, len krátky opis života, ktorý vyjadroval ich veľkú túžbu. Chceme žiť podľa Evanjelia nášho Pána Ježiša Krista. Pápež Inocent III spočiatku váhal. Život v úplnej chudobe sa mu zdal neuskutočniteľný a dokonca nebezpečný pre cirkev. No v noci mal pápež sen, ktorý všetko zmenil. Pápež vo svojom sne vidí, ako sa Lateránska bazilika, hlavný chrám cirkvi, rúca. Múry praskajú, celý chrám sa nakláňa k zemi. Vedľa nej však stojí malý, chudobne oblečený muž, ktorý ju vlastnými rukami podopiera, aby nespadla. Keď sa pápež ráno prebudí, okamžite si spomenie na Františka a pochopí. Uvedomí si, že v tomto mladom mužovi sa skrýva niečo výnimočné. Obrovská sila, ktorá môže byť pre celú cirkev veľkým prínosom. Dáva Františkovi a jeho bratom požehnanie, aby mohli žiť spôsobom života, po ktorom túžili. A práve tento ich jednoduchý spôsob života postupne zapaloval srdcia aj ďalším, a dokonca aj ženám. Jednou z tých, ktorých Františkov život hlboko oslovil, bola aj mladá šlachtičná Klára z Asizi. Jednej noci sa Klára potajomky vytratí z domu svojich rodičov a zamierí k Porciuncule. Tam ju František príjme, ostriha jej vlasy na znak nového začiatku a oblečie ju do jednoduchej tuniky. Klára potom nachádza svoj nový domov v San Damiano, kde sa k nej čoskoro pridávajú aj jej sestra a matka. Z malej skupiny žien, ktoré túžia žiť v chudobe a modlitbe, postupne vyrastie spoločenstvo, z ktorého sa neskôr zrodí rehoľa svätej Kláry, ľudovo označovaná ako klarisky. Príbeh tejto výnimočnej ženy, ktorá bola s Františkom prepojená hlbokým priateľstvom a vierou, si detailnejšie rozpovieme v samostatnom videu. Teraz ale späť k Františkovi. Roky plynú a vo Františkovom živote sa odohráva veľké množstvo ďalších dôležitých momentov. Toľko, že by sme potrebovali omnoho viac takýchto videí a aj tak by sme Františkov príbeh len ťažko vyrozprávali úplne celý. Umelci tieto udalosti po stáročia nádherne zachytávajú v nespočetných vzácnych dielach. V obrazoch, sochách, freskách a mnohých ďalších.
ktoré nám príbeh svätého Františka sprítomňujú aj dnes. Ako však roky Františkovi ubiehali, únava si začala vyberať svoju daň. Choroby, málo spánku a neustále putovanie medzi bratstvami oslabili Františkovo telo. No jeho duch rástol ešte silnejšie než predtým. Čoraz viac túžil, aby ľudia pocítili, že Boh je blízko. Nie len v chrámoch, ale uprostred života každého jedného z nás. Na Vianoce v roku 1223 prišiel František do horského mestečka Grécio, kde pripravil prvé živé jasličky. Chcel, aby každý mohol vidieť na vlastné oči chudobu Betlehema a zažiť radosť z Kristovho príchodu medzi ľudí. A práve z tejto svätej noci, ktorá je znázornená na tejto freske, sa nám zrodila nádherná tradícia Betlehemov, ktoré nám dodnes každé Vianoce pripomínajú tichý zázrak Kristovho narodenia. Na jeseň v roku 1224 sa František utiahol na horu Laverna, aby prežil 40 dní v pôste a modlitbe v rámci pôstu svätého Michala. V tomto tichu samoty prosil Pána, aby mohol aspoň trochu vstúpiť do lásky a bolesti, ktorú prežíval Kristus na kríži. A práve počas tejto modlitby sa mu zjavil seraf v podobe ukrižovaného Krista. Keď videnie pominulo, na Františkových rukách, nohách a boku sa objavili rany, stigmy Kristovej lásky. František ich prijal v pokore, no pred svetom ich skrýval. A keď sa ho niekto opýtal, čo sa stalo, len ticho povedal: ukrižovaná láska ma navštívila. Oslabený a takmer slepý sa František vracia do San Damiana, kde sa o ňoho z nehou starala Klára so sestrami. Uprostred bolesti, ticha a modlitby sa v ňom však opäť zrodilo niečo výnimočné. Pieseň, ktorá sa stala jeho poslednou veľkou modlitbou. Na sklonku života nadiktoval František pieseň Brata Slnka. Táto pieseň je známa aj ako chválospev stvorenia, v ktorej František ďakuje za slnko, vietor, vodu, zem a dokonca aj sestru smrť. Je napísaná v jednoduchých, ale hlbokých slovách a patrí medzi najkrajšie diela kresťanskej poézie. František v nej hovorí s celým stvorenstvom, ako s rodinou. A v každom kúsku prírody vidí odraz Boha. Aj preto sa pieseň Brata Slnka považuje za prvý veľký ekologický hymnus kresťanstva. Ak si chcete slová tohto nádherného chválospevu vypočuť aj vy, potom si pozrite aj samostatné video, ktoré sme mu venovali. Link vám dávame dole do popisu. Na jeseň v roku 1226 František cíti, že sa blíži koniec. Poprosí bratov, aby ho odniesli do Porciunculy, na miesto, kde sa všetko začalo. Na holú zem si František rozložil plátno a len ticho povedal: ležím ako Kristus na holej zemi. Bratia okolo neho spievali pieseň Brata Slnka a keď zaznela strofa o sestre smrti, František sa usmial a potichu povedal: vitaj, sestra smrť. Je večer 3. októbra a píše sa rok 1226. V malej kaplnke Porciuncula, obklopený bratmi, František vo veku 44 rokov ticho vydýchol naposledy. Jeho pozemský život sa tak skončil, no jeho dielo žije ďalej a prináša ovocie až dodnes. Len 2 roky po jeho smrti ho pápež Gregor IX vyhlasuje za svätého. Na mieste jeho hrobu vyrástla veľkolepá bazilika svätého Františka v Asizi. Je to duchovné srdce františkánskeho sveta, miesto zmierenia, modlitby a pokoja. A v jubilejnom roku 2026 budú telesné pozostatky svätého Františka po prvýkrát po 800 rokoch sprístupnené verejnosti práve v tejto bazilike. Každoročne sem prichádzajú milióny ľudí z celého sveta, aby sa pomodlili pri Františkovom hrobe a načerpali novú silu. Len kúsok odtiaľ stojí tichý kostolík San Damiano, kde František kedysi počul hlas z kríža, ktorý zmenil kompletne jeho život. Okolo tohto miesta neskôr vyrástol kláštor, ktorý spolu so sestrami vybudovala svätá Klára. Dnes je San Damiano kláštorom aj kostolom, miestom ticha, modlitby a spomienky na začiatky františkánskej a klariskej rehole. A pod kopcom Asizi sa ukrýva dôležitá Porciuncula,
Malá kamenná kaplnka, v ktorej sa zrodilo prvé Františkovo bratstvo, z ktorého neskôr vyrástol celý františkánsky rád. Tu František kázal o pokoji, prijímal bratov i chudobných a napokon tu aj vydýchol naposledy. Dnes túto malú kaplnku obklopuje veľká bazilika Santa Maria degli Angeli, ktorá ju chráni ako vzácny poklad našej viery. Z týchto všetkých miest sa rozšírilo Františkovo posolstvo do celého sveta. Zrodila sa veľká duchovná rodina, františkáni, ktorí dnes pôsobia už po celom svete. Slúžia chudobným, starajú sa o chorých, o prírodu a o mier medzi ľuďmi. A keď si argentínsky kardinál Giorgio Mario Bergoglio volil 13. marca 2013 svoje pápežské meno, neváhal ani na chvíľu. Ako prvý pápež v dejinách si zvolil meno František na znak, že chce cirkev chudobnú a pre chudobných. Duch svätého Františka sa tak neustále rôznymi spôsobmi dotýka srdc miliónov ľudí. František bol chudobný a predsa obohatil svet. František bol slabý a predsa rozžiaril vieru miliónov. A jeho dielo pokračuje ďalej. A nie len to, aj my sa môžeme stať jeho súčasťou. Nech duch svätého Františka aj dnes vedie naše kroky k jednoduchosti, vnútornému pokoju a ozajstnej radosti. Svätý František, oroduj za nás.